ťa zobudila mačička? Taška už pripravená? Áno. Nabalíme 10 do školy. A vyrážame. To je aj tvoja škola teraz. Ja viem, ale Pinky ne. Tu máš vodu, keď budeš si nájdeme, dobre? Otačka, ojojojojoj. Čo spadá? Otačka ešte na teba, nie? Nie. Nie? Však to je horolezecký ruksak. Nie. Nie. To si budem dávať, keď bude pršať, aby mňa zmokol ruksak. Je plaštenka, aj? No prišli sa s tebou aj mačičky a psíkovia rozlúčiť. Mám. To bol pozdrav do školy. Čo kričíš? Slimák? Slimák, slimák, vy ste žrošky. Ako vždy na poslednú chvíľu. Ale stiháme. U nás už to ináč fungovať asi nebude, len... Celý... A to ešte pešu mám, keď chcela ísť. Čože máme len jednu. Katkina škôlka. Ahoj. Slniečko. Som rád, že jedného pekného, krásneho dňa pôjde naša Katka do školy. Prváčikovia? Hanka školy. No. Jaj. A spolu v triede, nie? Aj Laura. Čo? Aj Barborka. Vážení rodičia, ctení naši hostia. Dnes ráno ožili priestory všetkých škôl. Ožil priestor aj tej našej. Je tu živý ruch, ako sa hovorí. Ja im prajem, aby sa im v našej škole darilo, aby sa tu dobre cítili, aby sa naučili rýchlo čítať, počítať všetko, čo je potrebné a samozrejme robili radosť svojim rodičom. Učiť tento školský rok naozaj povedali, že sme urobili všetko preto, čo sme mohli a že sme dosiahli opäť lepšie výsledky. Ďakujem. Ďakujem pánu riaditeľovi za plánovný príhovor. Ja musím povedať niečo ku problému, ktorý asi zrejme najviac zaujíma do rodičov a následne za tým žiakov a plus pedagogický zbor. Máme tu problém ako varca s telocvičňou, je to problém, ktorý nám tu v skutočnosti býva. A všetky problémy, ktoré sú problémy varce, a či to už problémy, ktoré sú na materskej škole. Čo povedal? Šťa
krásna mama. Cesta do raja. Nakoniec sa stretneš. Perhačová. Takže my budeme sa stretávať v tejto triede celý rok. Áno, takže niektoré veci máte už aj pripravené, ešte aj dostanete. A samozrejme, tiež dostanete nejaké úlohy, také vymalovanky. Keď máte chuť, ale keď nemáte chuť, viete, poviete, že už nie prvý deň ste mali robiť, môžete chuť. Ja už viem, že máte chuť. Zajtrak, vnúka, viete, že aj sa dovoliete. A ja by som mala, milí rodičia, pár otázok, že tu máte pripravené, každému som takto pospájala, že keď príde na polskú internetovú stranu. No, takže toto by bolo. A ešte chcem vás poprosiť, že keď má niekto možnosť nás trošku sponzorovať, je to kandidátka. Dneska a to bude, a rovno ide na celú svetu. Aj Laura ide na obed. Sa chcem spýtať, no áno, to je píše, Robko nie. No a prvý deň v škole za nami. Počúvaj, tam je...